Krátko pred začiatkom pretekárskej sezóny 2025 sme sa stretli s viceprezidentom Slovenskej motocyklovej federácie pre cestné preteky motocyklov pánom Milošom Balážom. A keďže už 17. apríla prebehne na Slovakieringu testovanie pretekárov, boli sme zvedaví, čo je tam pre nich pripravené. Ja by som v prvom rade chcel privítať všetkých fanúšikov roadracing.sk Ríška Karnoka, kde sa stará nám o našu stránku cestných pretekov motocyklov, za ktorý som veľmi povďačný, že to vôbec existuje a že toľké dlhé roky spolupracujeme. No a ja by som ohľadne týchto testov povedal na toľko, že tešíme sa na tieto testy, dúfam, že vyjde aj počasie a toho 17.4. očakávame akože dosť jazdcov. No a samozrejme, že kto má licenciu Slovenskej motocyklovej federácie, tak má zdarma celé testovanie. Sme aj vybavili nejakú takú menšiu zľavičku pre českých jazdcov a začierky a takisto aj z Kamsu, aby to nemali úplne také drahé, ako to stojí bežné voľné dni. Takže majú to za 90 €, aspoň sa stretneme, pokecáme troška, takže teším sa na toto. Čo konkrétne jazdcov na mieste čaká? Pravdepodobne pôjde opäť aj o školenie ako každý rok? Áno, však samozrejme z komisii tam budeme, ktorí máme na starosti tieto cestné preteky motocyklov. Cez objednajšiu prestávku bude také školenie pre športové predpisy, školenie aj pre technické predpisy, ktoré môžete dávať aj otázky, aby ste sa aj informovali. Samozrejme, väčšinu budeme rozprávať o tých novinkách. Jazdenie by malo začať okolo 9. hodine. A registrácia, to by som poprosil zdôrazniť, preto lebo vidím a počúvam, aj telefonáty máme, že keď to bude a jak to bude, kde sa mám prihlásiť. Prosím vás pekne na roadracing.sk, tam máte článok ohľadne tohoto testovania a tam máte aj linky, kde sa máte prihlásiť. Prosím vás, ešte kto nemáte licenciu, treba sa ešte zaregistrovať, spraviť si lekárske kontroly, poslať to na federáciu a licenciu dostanete do mailu. A musíte byť do 14. do polnoci prihlásení, to vás už naviguje ten článok roadracing.sk. Hneď na druhý deň sa na Slovakieringu uskutoční testovanie juniorov pre držiteľov licencie Slovenskej motocyklovej federácie zdarma. Samozrejme bude aj pre mládež hneď na druhý deň, to bude 18. apríla, kde tiež takisto od rána budú nejaké, kde jazdenie bude rozdelenie takisto do kategórií, bude aj školenie environmentálnych komisárov, bude školenie takisto aj športových predpisov, aj technických predpisov, novinky budú a tiež máte link na Road Racing pre mládež, juniorov, kde sa musíte takisto prihlásiť. Môžu ísť aj bezlicenční, ktorí si zaplatia tam ten deň, máte tam aj informáciu, koľko to stojí. Ďalšou výhodou, ktorú ponúka licencia Slovenskej motocyklovej federácie, je aj to, že jej držitelia sa môžu bezplatne ako diváci zúčastniť ktoréhokoľvek podujatia, ktoré zastrešuje Slovenská motocyklová federácia. By som sa vrátil k tým licenciám našim slovenským, aké výhody má. To sú aj členské licencie, aj prevíz licencie. Keď aj licenciu pre cestné preteky motocyklov, tak môže ísť aj motocross pozrieť, môže ísť aj plochu dráhu pozrieť, môže ísť aj trial. Platí to pre všetky disciplíny, tá licencia, ktorá je, keď je aj daná pre cestné preteky motocyklov. Ďalšia výhoda je to, že samozrejme tá licencia vyvažuje to testovanie tej ceny. Je to tak, pokiaľ by ste sa zúčastnili testovania bez pretekárskej licencie, tak by ste zaplatili za celodenné jazdenie 120 €, čo je vlastne cena Ačkovej licencie Slovenskej motocyklovej federácie. No a pokiaľ ste držiteľmi Bčkovej licencie alebo veteránskych licencií, tak tá je ešte lacnejšia. Na testovanie nám potvrdil aj účasť z N-crossu, z časomiery, Lukáš Kukura, keď mu zdravie dovolí, tak by mohol by tam byť a priamo vám by odpovedal na otázky, ako prihlasovať sa na ten N-cross. Už je 21. storočie, čo som mal už tak poradené a už musíme sa dávať na tieto elektronické prihlásenia, preto lebo je to
troška časovo aj rýchlejšie pri tej registrácii na tých podujatiach. Prídu tam aj technici, mala by tam prísť aj pani Vaculová s pánom Vaculom, mali by tam vydávať aj technické preukazy pre veteránov a pre motorky, ktoré nemajú technické preukazy alebo predĺžené technických preukazov. Z našej komisie by tam mal byť aj Norbin Mizerej ako náš technický komisár, by vás mal rozoznámiť, aj keď teda už technické pravidlá sú vydané, ale tiež vám povie nejaké určité novinky ohľadne tých motocyklov, ale aj ve FIME, aj teda ako naše medzinárodné. Miloša Baláža sme sa spýtali aj na úvod pretekárskej sezóny. Čo všetko fanúšikov a pretekárov čaká? Prvé závody má AČR v Starom Meste, takže by som to porúčil aj jazdcom, a keď ešte na také preteky, myslím, že by to malo byť na peknej úrovni. Takže chalanom ze Starého Mesta držíme palce a mohli by prísť tí ľudia podporiť aj to Staré mesto. Po Starom Meste by sme mali mať hneď Hožice, 300 zatačiek Gustava Havla, bohužiaľ my tam nemôžeme ísť ako z našej komisie skoro nikto, preto lebo máme Dlhú, kde začíname juniorské preteky 10. 11. mája, potom 24-25 máj je Poľsko, Poznaň, kde máme prírodné šampionáty, aj KAMS, tam má preteky, AČR majstrovstva, poľský šampionát, tam mala byť vysoká úroveň, takže tiež pozývam všetkých jazdcov, aby doísť, sú tam aj zajazdíci, preto lebo je to tam krásne, ako to, tá dráha je veľmi pekná. A potom už pokračujeme ďalej, no, takže máme tento rok, do toho máme aj Alpe Adriu, ktorú sme tiež spravili aj juniorskú, už minulý rok sme spravili taký 0-ročník pre deti a tento rok by sme to už chceli mať ako oficiálne prvý ročník. Ja si myslím, že už by to mohlo byť ohľadne tých testov všetko, aj som predstavil nejaký ten začiatok sezóny, dúfam, že budete spokojní. Tohoto roku myslím, že sa chystajú nejaké novinky aj po podujatí, aj teda priamo na podujatiach, takže chcel by som poďakovať všetkým našim partnerom, hlavne by som chcel poďakovať teda Slovakia Ringu, ktorí nám umožnili takéto niečo, to testovanie už po 9. krát, čo som prezidentom komisii CPM. Chcel by som povedať ohľadom tej našej reprezentácie, ktorú máme. Bohužiaľ, náš štát je tam, kde je. Veľmi ma mrzí, že sme nedostali ani podporu na majstrovstvo Európy juniorov, ktorú sme organizovali minulý rok, sme nedostali ani 1 cent. Robíme to sami ako komisia a sami ako motoklub Baláž a tak ďalej, ktorí teda samozrejme, že máme partnerov, ktorí nám pomáhajú. Viete sami, v tých možnostiach ich, o možnostiach našich sa snažíme, aby to malo nejakú úroveň. No a hlavne ma mrzí to, že teda máme aj ako jazdcov, ktorých nedokážeme z tej komisii úplne podporovať. Takže sa snažíme zháňať peniaze aj cez ministerstva a tak ďalej. Tak uvidíme, ako nám to dopadne. A to už je z rozhovoru s Milošom Balážom všetko. Tešíme sa na stretnutie s vami na budúci týždeň na testovaní a potom neskôr na pretekoch. Majte sa pekne.